Dobrý deň, vítam vás pri svojom úplne prvom let's play na hru Slender Hospice. Veľmi sa na to teším, lebo je podvečer a chcem sa riadne vylakať. Ďalej, taký ten subscribe by ma potešil a... No dobre, teraz sa ideme venovať už hraniu. Trochu sa bojím, lebo predsa len to hrám len druhýkrát. Slendra som ja hral v lese, ale to som hral iba raz, les je fakt desivý. Dúfam, že toto bude o trošičku menej desivé. Potom ku záveru poviem veci, čo budem hrať potom, dobre? Dobre, tak to robím robiť let's play, ako aby ste pochopili. Čo ide tak pomaly? Why the hell are you going so slowly? No poď. Čo ide tak pomaly? Tokio. No dobre. Ja s tým budem musieť zmieriť. Dvere. Ďakujem Bohu. Bohu vie, čo to je, ale ďaká Bohu, že to nebol sled. Dobre, dobre. Vieš čo, kašlem, viete čo? Kašlem na svoju taktiku s hľadaním stránušek. Je to tu desivé jak... Niečo fakt desivé. Come on. Bereme stránky. Sorry, ale fakticky mám z toho strach. Čo to bolo? Oh, you mad, bro. PewDiePie. No dobre. A čo tam je ďalej? Obraz. Čo ide tak pomaly? Kokos. Strašne. Jak túto hru mám dohrať, keď to ide tak pomaly? Dobre. Prices don't come. Dobre. No, biebaga. Začínaj. Oh, vďaka Bohu. Ok, ideme. Dobre. Slow, painful death, to ma veľmi ukludnilo. Tam bol. Dobre. Ako chytrý domov. Ty vole. Ne.
to bolo? On sa posunul vedľa mňa. Ty jo, on sa tam podľa mňa objavil a vybugol ma napravo. To je sadar špinavý, malý, veľmi. Má trochu vyšší, ak ja. Má 2 metre, 3, koľko. Ale dlhé ruky, ak... Papuška. Ty bože, jak som sa zlákol. Okej. Dobre, dobre. Takto infarktovo som ukončil svoje trápenie. Preboha, ty kokos. Počkajte, neviem, či túto hru ešte hrať budem, ak tu budú odbery a lajky, tak ak ich tu bude 5 miliónov, tak možno túto hru ešte raz pustím, ale dobre, dobre. Tak je to infarktovo.